Vítajte v mojom ďalšom dieli Východcastu, kde sa bavím s zaujímavými hostiami z východného Slovenska o ich podnikaní a zaujímavých činnostiach, ktorým sa venujú. Do tohto dielu prijal pozvanie môj dlhoročný priateľ Igor Šimko, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a odborník na životné prostredie. Vítam vás pri ďalšom dieli Východcastu, kde moje pozvanie prijal Igor Šimko, špecialista na životné prostredie a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Ahoj Igor. Dobrý deň prajem, ďakujem Adam za pozvanie. Ďakujem, že si prišiel, že som ťa vedel zastihnúť a zašiel si do tejto mojej YouTube show. Tak na úvod, povedz nám niečo o sebe. Niečo viac, čo som ja povedal, že môžeš tak rozvetviť. Tak v prvom rade som Košičan, východniar. Ja som dnes vďaka ľuďom zvolený za hlas v Národnej rade Slovenskej republiky, kde som ako poslanec Národnej rady. Som v dvoch výboroch, pre mňa mimoriadne kľúčových. Pre mňa najpodstatnejším je výbor pre životné prostredie a pôdohospodárstvo. Tým, že som znalec v oblasti ochrany životného prostredia a zároveň odpadového hospodárstva, tak pre mňa to je ten môj jadro, ktoré chcem rozvíjať. A potom som vo výbore pre hospodárske záležitosti, tým, že som aj vyštudoval obnoviteľné zdroje energie a nerastné suroviny, tak pre mňa toto je naozaj ten môj objekt záujmu a ja som veľmi rád, že sa mi to darí rozvíjať. Málo kto dnes niečo vyštuduje a zároveň v tom môže odborne pracovať, takže stále som ostal Košičanom a lokálpatriótom, takže snažím sa v každom zákone, ktorý dnes je v Národnej rade, tak sa snažím nájsť niečo prokošické, provýchodniarské a aj moje pozmeňujúce návrhy cez výbor to vždy reflektujú a ja som za to vďačný, že to môžem takto posúvať. Tak ja môžem len potvrdiť, že tomu, čo venuješ aj teraz, tak venuješ tomu už dlhodobo, takže kvázi naozaj, že odborník v danej sfére. A keď už je to show o podnikanie, tak by som začal s tým, že aké sú tvoje skúsenosti s podnikaním? Tam niečo tak môžeš povedať? Tak ja som bol taký podnikajúci typ, už ako dieťa som predával telefóny, dostal som nejaký mobil, potom som ho výhodnejšie predal, kúpil som si iný a stále som to takto točil, to bolo tak pred 25 rokmi. No a neskôr prišli také prvé zárobky, robil som v realitách a v rôznych činnostiach, takže pre mňa bolo vždy taká činorodosť a takáto činnosť vždy príznačná. A potom prišli už také výzvy podnikateľské, kedy som bol už odkázaný sám na seba, to už bolo v tom čase, kedy som skončil tú bežnú školu a hneď som nastúpil ako asistent poslanca Národnej rady. No a popri tom som sa ďalej dovzdelával, mal som doktorandské štúdium a popri tom som tiež robil niečo s realitami a predával som paradoxne kávu, ktorá bola vtedy novinkou, to si aj pamätáš. Áno. Keďže sa poznáme už viac ako 15 rokov, tak ja som taký kávoholik, kávopič, dá sa povedať, že veľmi rád si dám dobrú kávu v rôznych veľkostiach, nielen ristretá, ale aj veľké espressa. A vtedy prišiel jeden známy, ma nejakým spôsobom poprosil, či nechcem robiť obchodné zastúpenie pre Slovensko. Samozrejme nepoviem, ako sa káva volala, ale bolo to veľmi pozitívne a samozrejme malo také zdravotnejšie účinky, takže ja som sa týmto zaoberal. A potom už prišla činnosť v oblasti životného prostredia, poradenstvo, EIA a rôzne tieto činnosti. Následne som bol znalec v oblasti životného prostredia, čiže nejaký styk s OČTK, s prokurátormi, so súdmi. A potom prirodzene už tá činnosť sa vyvíjala a dostal som možnosť aj nejak politicky sa začleniť. Takže taký bol nejaký môj odborný príbeh a začiatky podnikania. Keď spomínam tú stále kávu, tak keď sa máme stretnúť a tak ďalej, stále myslím to, že nedám si kávu, lebo tam si určite dám kávu, takže že to stále bolo zaužívané, hej, že povedal bolo asi kávu. Dobre, tak teba, akože, ak by som to povedal, že začal som vnímať na sociálnych sieťach, tak mňa zaujímalo sa ťa opýtať, že aké to bolo pre teba vystúpiť z tej komfortnej zóny, dajme tomu, kedy si, nie že bol proti takým sociálnym sieťam, ale nebol sa nich tak, že aký si mal ty potom z toho pocit a ľudia okolo teba, ktorými som stretával, hej, že si začal byť tak verejne, tak známej, činný, tak áno. Tak v prvom rade ja som človek, ktorý dosť dbá na to, aby nedával vonku veľa informácií, ale na druhej strane už v tejto práci, ktorú robím ako poslanec,
Národnej rady, tak je dôležité, aby ľudia vedeli, čo pre nich robí ich poslanec, s kým sa stretáva, čo de facto vybavil nejakým spôsobom pre ľudí, ktorých zastupuje. Ja sa netajím tým, že keď môžem, tak pre východňara urobím prvé posledné, pretože je to dôležité. No a tak nejak som si povedal, že idem s tým von. Samozrejme, keď som robil prácu znalca, tak to je oblasť, kde sa v prvom rade nesmiete pomýliť. Ako nejak odborne sa nesmie človek pomýliť a v druhom rade treba si udržiavať taký odstup, lebo mnohokrát aj tí ľudia, ktorí majú nejaký problém a proti de facto ich činnosti sa robí nejaké znalecké dokazovanie, tak môžu mať pocit, že chcú niekomu niečo odkázať a podobne a tak nie je želané, aby o znalcovi veľa niekto vedel. Jasne, chápem. Tak my to máme niečo možno podobné našej práci, že nejaké chyby, aby neboli, ale tak toto úplne bolo niečo iné. To trošku také také vážnejšie by som povedal, hej. Hej, tak no a v princípe, keď už bol ten vstup do politiky a do toho verejného života, tak to už je dnes alfa omega akejkoľvek politickej vekovej kategórie, aby mal ten Instagram, Facebook, YouTube, aby chodil do médií alebo do takýchto kvalitných videokastov, podcastov a takýchto showiek, lebo je to dôležité a ľudia majú vedieť všetko, čo je potrebné a čo môžu vedieť. Tak je to poviem fajn, lebo keď zoberieš, že niekto z novín čerpá nejaké informácie, tak to je úplne nejaký iný pohľad, hej, že... Vytrhávanie z kontextu. Áno, presne tak, čiže tak to vieš podať tým svojim kvázi fanúšikom známym, že ako to vlastne bolo a nejaký tvoj pohľad. Dobre, ako sa zmenil tvoj život od nástupu na tú funkciu poslanca v Národnej rade? Že či sa nejak zmenil, nejak harmonogram nejakého cestovania a tak ďalej, že či to nejak veľmi ovplyvnilo tvoj bežný život? No výrazne, pretože ja som bol trošku taký konzervatívnejší človek, rád som bol doma, keď som sa hýbal, tak fakt len za hranicu okresu. Nemal som vo zvyku, keď nebolo treba vycestovať za prácou, nemal som vo zvyku nejak teraz horlivo cestovať a podobne, no ale tak poviem to takto, dennodenný život prináša to, že ja počas dňa sa stretnem aj s 10-15 ľuďmi, rôzne, keď niečo potrebujú, zisťujú, potrebujú odo mňa informáciu a ten bežný parlamentný život je o tom, že v pondelok večer poslanec odíde do Bratislavy. Ja chodím vlakom, pretože ja som, poprvé mi to aj tak vnútorne emisie kážu, že teda nebudem si šoferovať 800 km do Bratislavy a naspäť. Keď môžem, idem vlakom, porozprávam sa s ľuďmi, dám si večeru, stretnem známych a keď niekto fakt tlačí na stretnutie, ja nemám čas, mu poviem, keď ideš do Bratislavy, zväz sa so mnou a môžeme sa porozprávať, máme tam 4,9 hodiny, skoro 5 hodín je tam čas, takže je o čom a je kedy. No a v neposlednom rade tie 4 dní tam treba byť, útorok, streda, štvrtok, piatok, no a potom na víkend zase domov a tak toto beží. Väčšinou tie pondelky sú voľné práve kvôli tomu, aby tí poslanci, ktorí sa venujú či už samospráve, alebo majú nejaké stránky, teda majú stretnutia s občanmi, alebo idú na nejaké zasadnutia, tak aby to stíhali. A mnohí starostovia a primátori sú zároveň poslancami Národnej rady, takže je dôležité, aby mali styk s tým regiónom. Ale mimo toho parlamentu, takmer sa snažím nie úplne cestovať mimo kraj košický, pretože ja som de facto jeden z mála poslancov za Košický kraj, takže ja sa snažím chodiť v rámci toho kraja, či už na spoločenské podujatia, obecné dni, jarmoky, tam stretnete ľudí, či ja alebo moji kolegovia, bežne aj predseda strany a ministri chodia do regiónov, takže aj ten program sa snažím nejak s kolegami urobiť a aby to bolo také živšie, aby sme naozaj boli medzi tými ľuďmi, lebo kto sa izoluje v kancelárii a sedí v Bratislave, nepozná ich problémy. Jasné, tak to terénuje najviac, ako najlepšie ľudí tak spoznať a ich problémy kvázi vypočuť si a tak ďalej. Keď mi niekto povie, že no robím teraz kampaň, hovorím, a kam ideš? To bolo pred eurovoľbami. Kam ideš? No nič, na sociálnych sieťach, hovorím, a ty za ľuďmi chodíš, alebo čo? No nie, nechodím. Tak keď nechodíš za ľuďmi, tak nebudeš zvolený a 90% z nich nebolo zvolených. Tých, čo mi to takto interpretovali. Čiže a keď to teraz vzťahnem na to, ako komunikovať s ľuďmi, tak ja si mimoriadne zakladám na tom, aby som v prvom rade bol s ľuďmi, v prvom rade s nimi komunikoval. Keď dám tú informáciu od nich na sociálnu sieť, alebo že som niekde bol, tak je to pridaná hodnota. A ja si myslím, že tento spôsob komunikácie funguje.
pretože v teréne zistíš najviac tých informácií od človeka a vieš riešiť alebo inak ovplyvniť ten jeho problém alebo ten jeho deficit, ktorý v tom regióne má. Ja som vďačný ľuďom, ktorí naozaj mi dali tú dôveru, pretože v posledných voľbách som sa z 15. miesta kandidátky Hlasu do Europarlamentu posunul na 5. Takže som sa prekružkoval o 10 políčok alebo o 10 miest so 7008 hlasmi. Takže tá terénna kampaň a ten osobný styk s ľuďmi je kľúčový. Si mi nahral na ďalšiu otázku, ale ešte predtým poviem, že čo sledujem, že chodíš vlakom, tak môj najprv nápad bol s tebou robiť rozhovor, že pojem si do Kisaku alebo niekam a cestou prídem s tebou naspäť, ale tak možno niekedy niečo vlaku natočíme. Pozývam ťa. Takže tak som mal najprv plán, ale takto, keď sa ozval, že máš čas, tak ja som hneď využil, no tak točíme to tuto, takže aj to som rád. A nabehol si na ďalšiu otázku s eurovoľbami. Chcela pýtať, že keď počas kampane alebo pred tými voľbami, či si nejak už účastníky plány mal, hej, že ak by ti to možno zmenilo život, že predsa je to úplne niekde ďalej ako Bratislava. Či si mal nejaké už taký, že kvázi, že víziu nejakú, že ako by to fungovalo a tak ďalej, hej, že... Ja som aj pred zvolením do Národnej rady, ale aj potom, keď sme chodili medzi ľudí s kolegami, tak ja som od nich počúval najmä to, že ako Európska únia ovplyvňuje náš život a de facto nemá to, kto tam ovplyvniť a podobne. A ja som si povedal, že takýto impuls od ľudí je dôležitý a de facto potrebný. Takže chcel som to skúsiť, ale nie preto, že teraz vidieť Brusel a veľkú Európu, ale preto, že tí ľudia potrebujú mať spätnú väzbu a ja naozaj cez tie sociálne siete dávam každému vedieť to, čo robím, pretože si myslím, že je to dôležité a nie je na škodu mať aj takúto skúsenosť. Hlavne ja keď pozerám na východné Slovensko a za posledných, myslím, že 5 rokov Východ nemal svojho zástupcu alebo svojho poslanca Európskeho parlamentu, tak som to bral ako pozitívnu výzvu, že teda idem za to zalobovať, zabojovať, aby východňari mali svojho. No a z časti, pre mňa to bol z časti úspech smerom dovnútra, že teda mi ľudia dali dôveru. A na druhej strane mrzí ma, že niekto z východu tam takýto nie je z Hlasu, ale v princípe mne to nejak výrazne ten pracovný život nezmenilo, pretože chodím tak či tak zase do Bratislavy a do regiónu, takže takto. Ale bolo by to určite iné, pretože ten Brusel už nie je také, že prídem si domov za pár hodín, o 5 hodín, ale možno keby bolo priame spojenie s Košicami, tak by to bolo tak fajn. Zatiaľ si také nebolo, neviem o tom, že by bolo. Cez Viedeň. Takže tak. Keď skočíme naspäť na tvoju kvázi, dáme tomu odbornosť toho životného prostredia, tak by som spojil dve otázky, ktoré mám, že ako Slovensko bojuje s znečistením životného prostredia a spojil to s tým, že sám som bol na akcii, kde sa zbieral nejaký odpad, v Košicách, kde sme boli spolu na tom. Potom som videl, že bol si aj Ružín, kde bolo fakt, že veľmi veľa odpadu. Že či sa môže do takéto nejakej činnosti zapojiť ktokoľvek, alebo ako by to niekto mal nájsť, hej, že kvázi bojovať s tým znečistením toho životného prostredia. Ja som veľmi rád, že si bol, lebo bolo to fajn a vidieť aj ľudí, ktorí neboli tak ako priamo zaintegrovaní do tej činnosti, ale že prišli na výzvu aj tých občianskych združení, aj mňa, keď som to propagoval, takže ďakujem veľmi pekne, že si niečo urobil pre životné prostredie. Tak bolo to super skúsenosť, že človek spozná ľudí, niečo kvázi, že tiež žijem v Košicách, tak upratať si kvázi svoje mesto, nejakú časť toho, takže bolo vidno, že bolo toho veľa. Spojila nás myšlienka, to je podstatné. A ja osobne som za to, aby ľudia sa zaujímali o svoje okolie, o životné prostredie. To, čo sme riešili na Ružíne, tak toto bol systémový problém, na ktorého odstránení dnes spolupracujeme. Je tam okresný úrad, ktorý cez odbor životného prostredia v spolupráci s obcami dnes robí, by som povedal, že taký rešerž alebo takú revíziu toho, že v ktorej obci je aký problém, do akej miery, ako je obsiahnutý z hľadiska množstva odpadu, z hľadiska výskytu nejakých ľudí, ktorí znečisťujú to životné prostredie. A my s Ministerstvom práce a s bývalým štátnym tajomníkom Braňom Ondrušom, ktorý je dnes europoslanec, ďalej komunikujeme, aby sme dotiahli do konca tento problém, ktorý chceme odstrániť. No a dnes sa to dostáva do stavu, že Ministerstvo práce bude mať dáta, aby vedelo správne nastaviť financovanie toho, že ľudia, ktorí produkujú odpad v nejakých obciach a ten odpad potom následne
spláchuje de facto dážď Áno. do Hornádu alebo do Hnilca a vyzráža sa to v Ružine, tak aby sa toto odstránilo, lebo ak občianske združenia robia tú dobrú robotu, tú dobročinnosť v Ružine alebo z brehov Ružinu je super, len stále sa neriešil problém a ten problém bol v tých osadách alebo v tých obciach. Čiže toho sa chceme strániť, toto chceme odstrániť a ak sa toto podarí predchádzať tomuto, tak ja si myslím, že vtedy je misia úspešná a už len nastaviť ten udržateľný rozvoj tohto celého. Tomu by som ešte tak podotkol, tiež som teraz pozeral známych, ktorí boli na Zemplíne Šírave a sú tam stále nejaké party, proste klasika leto, ale potom tá Šírava vyplaví vonku tie veci, ktoré tam ľudia fľašujú od alkoholu tak ďalej, že či by tam, neviem, nie že sa plánuje, ale proste nejaká náuka o tom, alebo nejaké viac do povedomia to dávať, že tí mladí ľudia to robia, pritom vedia sami, že sami sebe znečistujú to prostredie. Toto musí ísť od škôl, škôlok, toto musí byť štandardná výbava každého človeka, ktorý má dbať o svoje životné prostredie, o svoje okolie. My si tiež doma nehážeme odpadky na zem. Áno. Takže tá škola to musí vyriešiť a tá náuka, tá environmentálna výchova, toto je kľúč k úspechu, pretože to ide generáciami. Ja keď som bol dieťa a naučil som sa niečo v škole z tejto oblasti, učil som mojich rodičov, takto separujme odpad a už myslím si, že je na každom, aby to preniesol do tej svojej domácnosti a niekto je nepoučiteľný, to percento bude stále nejaké, ktoré nebude schopné akceptovať pravidlá, ale tak urobme maximum preto, aby to tak bolo, aby to bolo pozitívne prijaté. Sám chodím vynašať plasty ako Slováci všetci do tých fľaškomatov. Či sa niečo plánuje vynoviť, ako nejaký systém, stále to je preplnené, treba zavolať nejakú obsluhu k tomu, či niečo bude lepšie s týmto, alebo aký to má možno ľudia na to nejaký, ako to má tú efektivitu, hej, že či niečo máte nejaké... Takto, zálohovanie je veľmi dobrá implementácia toho, ako by malo fungovať nejakým spôsobom cielené triedenie, hej, že tá surovina, lebo ja to beriem ako surovinu, tá fľaša po použití je pre mňa surovinou pre ďalší vstup do výrobného procesu, čiže tá recyklácia je de facto na takmer 100% veľmi pozitívna. Myslím, že ten koeficient je okolo 80%, 80-90%. Takže ako na to, aký bol výber de facto plastu dovtedy, tak toto je mega úspech, čo je výborné. Treba zvyšovať povedomie o triedení, ale dnes vďaka Bohu vidíme aj to, že keď je v prírode nejaký odpad, tak už tam nie sú tie fľaše. A keď sa tam ocitnú, tak chodia nízkopríjmovejšie skupiny obyvateľov, zoberú tú fľašu, tým, že je zálohovaná, odnesú ju do zberu, teda do toho fľaškomatu, dostanú naspäť tých 15 centov. Čiže toto si myslím, že splnilo účel. Dôležité je teraz odkloniť ten odpad z životného prostredia ďalší. A myslím si, že cieľ je urobiť to efektívnejšie, pretože nie je dobré, keď človek je odradený, že teda stojí rád 5-7 ľudí pri tom stroji a teraz sa to zablokuje a tak treba vyladiť ten systém a čo je pre štát najdôležitejšie, aby z toho systému neutekali peniaze. Pretože najhoršie je, keď niečo môže fungovať v prospech štátu lepšie a dôležité je, aby to nikto nezneužíval, pretože toto je naozaj investícia do zelenšej budúcnosti. Sme už pri premysle, tak plánuje sa niečo na východe okrem Volva, nejaké niečo väčšie alebo zatiaľ? No, ja osobne som milo prekvapený, ako postupuje táto investícia. Myslím si, že to bude investícia 21. storočia pre východ, tak ako boli VŽ-tka niekedy. Tak aj stále, keď idem okolo, tak to je väčšie a väčšie. Áno, minulý týždeň tým, že som vo výbore pre hospodárske záležitosti, tak to vnímam o to viac. Sledujem to, že ako to rastie, alebo akým spôsobom, aké sú tam problémy. Tým, že pôsobím aj na fakulte, mal som ten detail o zakladaní tej stavby väčší. Je tam určitý problém aj s hlinou, na ktorej sa to zakladá, čiže nejaká časť sa musela odstrániť, zakladá sa už na podloži, ktoré je de facto únosnejšie a tam je dôležité to, aby tá stavba napredovala, aby sa všetko stíhalo, ale na druhej strane, aby tu bolo aj dostatočné množstvo energií, čiže plyn, elektrina, zelené energie, ktoré táto automobilka vyžaduje a ja som za to, aby bolo tých zelených energií čím viac, pretože toto je kľúč k úspechu udržateľnosti aj priemyslu na východe a všeobecne, veď oni tam majú v záujme nabíjať 1000 aut denne, nehovoriac o výrobe. Takže
To je veľmi dôležité a v súlade s tým je nám treba ďalší jadrový zdroj na Slovensku, pretože elektromobilita sa nezaobíde bez toho, aby sme mali stabilný zdroj čistej energie a ja jadro pokladám za čistú energiu, čistý zdroj, keďže je bezemisný z hľadiska výroby. No a veľmi dôležité je, aby Košický kraj a východné Slovensko nezaspalo dobu. A tá doba je subdodávateľský reťazec tých firiem, ktoré sem prídu. Prídu sem kvôli tejto veľkej investícii a je dôležité ich podporiť. Tie, ktoré tu chcú prísť, musia dostať priestor. Na druhej strane potýkajú sa s ďalším problémom a to je pracovná sila. Čiže my dnes už s ministerstvom práce pracujeme aj na tom, aby na východ prišiel určitý... Bolo teraz aj v článkoch, že hľadajú sa zamestnanci aj plat taký a taký, aj, že keď PR sa okolo toho už pomaličky robí. Áno, ale hľadáme aj spôsob, ako začleniť a zaintegrovať aj ľudí, ktorí dnes nepracujú alebo nie sú ani vyškolení. Čiže ja dám priestor samozrejme všetkým, ktorí chcú pracovať, ja som veľmi rád, len mám trošku vnútorný boj v sebe, že teda máme tu 500 000 ľudí, ktorí nie úplne vedia pracovať alebo chcú pracovať, alebo majú takýto dnes nastavený životný štýl. A osobne si myslím, že je potrebné ich naučiť pracovať a vyťahnuť ich z tej biedy a dať im šancu. Prečo by sme mali voziť alebo nosiť ľudí síce legálne, ale na čo z tretích krajín, India, Pakistán a ďalšie krajiny, čo sú odidenci, samozrejme nech dostanú šancu, ale tých nie je nekonečné množstvo a sú rozchytané v iných segmentoch, ale máme domáce sily, ktoré môžu pracovať, len sa to musia naučiť. A aj tie návyky bežné, denné, sú pre nich potrebné, lebo bohužiaľ v osadách sa to nevedia naučiť. Tak nakoniec zaujala otázka, že život lepší na západe či na východe? No ja som tu doma. Takže pre mňa je lepší život na východe, je tu kľudnejší život, sú tu ľudia, ktorí majú dobré srdce, ktorí naozaj cítiť od nich spätnú väzbu toho človečenstva, pohostinnosti. Ten západ bohužiaľ tým, že sú tam tie možnosti obrovské, je tam obrovská konkurencia, všetko je tam drahšie, všetko je tam nedostupnejšie, bývanie je šialene drahé. To, keď som počul tie ceny niektorých nehnuteľností, až sa mi zakrútili oči. Si v Bratislave? Áno, tam bývam na ubytovni v parlamente, ale keď počúvam od ľudí, ktorí tam žijú, že koľko tam stoja byty, domy a podobné veci, tak to sú neuveriteľné ceny. No a preto tam musia byť vyššie platy, čo je super, vyššia životná úroveň je tam, len ten človek tak trošku z môjho pohľadu, z takého východňarského, keď na to pozriem, tak stratí niektoré zábrany a tú nejakú spätnú klapku, že teda mám zostať ešte taký normálnejší. Hej, že takú trhnú zreťaze, tak trošku. Áno, aj tá miera toho, že koľko tam človek chce zarobiť a podobne, to sú už také niektoré veci pre mňa ako východňara také boli nepoznané. Ja som tu žil vo svojej bublinke, pri svojej robote a takto, ale myslím si, že každé bývanie na každom kúte Slovenska má svoje plusy a minusy, ale čím väčšie mesto, tým väčší problém s dopravou, tým väčší problém s bývaním, čiže to ide ruka v ruke s tou životnou úrovňou, ale ja som určite Košičan, tu som doma a tu mám všetky svoje aktivity, takže rodinu, priateľov, známych, voličov, aj podporovateľov, aj hejterov, takže je to prírodzené, taký je život. A jak sa vraví, keď ťa nehejtujú, robíš niečo zlé. Áno, presne tak. No tak tým by som aj mohol akože ukončiť toto video, lebo bola to super myšlienka. Tak myslím, že tento rozhovor bude, verím, že pre niekoho, koho zaujímajú tieto témy, inšpiratívny a odniesie si to niečo, tak ďakujem pekne, že si prijal pozvanie do môjho dielu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a vy nezabudnite vystúpiť zo svojej komfortnej zóny ako ja a Adam. Ďakujem za sledovanie, verím, že sa vám diel s Igorom bude páčiť a ak by ste niečo chceli sa mnou viac dozvedieť, tak v popise videa bude na neho kontakt, teda aspoň na sociálnej siete. Majte sa pekne, ahojte. Ďakujem pekne za pozvanie. Drž sa, Adam.